No čaute všetci, vítam vás pri sledovaní môjho ďalšieho videa a tentokrát sa pozrieme opäť do našich krásnych malých veľhôr a ukážem vám klenot Vysokých Tatier, túru na Bystrú Lávku. Táto túra sa začína na našom veľmi známom Štrbskom plese, ale ďalej pôjdeme opačne ako všetci a najskôr prejdeme cez Furkotskú dolinu a popri Valenbergových plesách sa dostaneme približne za 4 hodinky na miesto, kde uvidíme okolo seba len veľký strmý kráter, ktorý ale musíme preliesť na druhú stranu cez najvyšší bod tejto túry, cez Bystré sedlo. Na druhej strane krátera je už Mlynická dolina a popri okrúhlom, capom a kozom plese sa približne za 2 hodinky dostaneme k plesu nad skokom a k mohutnému vodopádu Skok, ktorý je najväčší v Tatrách a dosahuje výšku až 25 metrov. A to je aj dôvod, prečo som sa rozhodol ísť opačne, pretože to najťažšie už budem mať za sebou a môžem si dať pri vodopáde prestávku a spokojne si oddychnúť. A odtiaľ je to už len naskok, hodinka a pol prechádzočky naspäť na Štrbské pleso. Bystrá Lávka patrí medzi tie náročnejšie túry, takže ak tam chcete ísť s deťmi, tak len s väčšími, ktorým nevadí húpať sa na reťaziach. Táto túra, ak nezablúdite, meria okolo 13 km a prejsť by sme ju mali za 8 hodín. Štrbské pleso je vo výške 1346 metrov nad morom a Bystré sedlo 2314, takže prevýšenie, ktoré prejdeme, je okolo 1000 metrov. Táto túra je veľmi pekná a zaujímavá, pretože po ceste je veľa potôčikov, prejdeme aj okolo 6 plies a uvidíme aj veľký vodopád. Lenže na tejto túre bolo tej vody o trošku viac, ako by som chcel, pretože nás akurát na vrchole zastihla búrka. A ako to vyzerá, keď sa vám v Tatrách zhorší počasie, tak aj na to sa pozrieme práve teraz. Reťaze.
Neviem, či to vidíte, ale padajú tu krúpy. Keď pôjdete na túto túru týmto smerom, tak dávajte pozor na túto tabuľu, ktorá príde asi po pol hodine. My sme sa zarozprávali a prešli sme okolo nej, ani sme si nevšimli, že z druhej strany je tiež tabuľa a práve tam bola náväz na Bystrú lávku. A asi za hodinu sme stretli turistu, ktorý nám povedal, že tadiaľ to sa ide na Krivaň. A keď chcete ísť na Bystrú lávku, tak to sa musíte otočiť. Takže sme si túto túru predĺžili o 2 hodiny a namiesto 8 hodín sme išli vyše 10. V Mlynickej doline prejdeme aj okolo pamätníka záchranárom, ktorí tu v roku 1979 tragicky zahynuli. Táto tragédia je o to tragickejšia, že sa ani nemusela stať. Záchranári dostali správu o zranenej nemeckej turistke z bývalej NDR v okolí Capieho plesa, tak neváhali, naskočili do vrtuľníka a išli ju zachrániť. Keď prišli na miesto, zranenú turistku nevideli, tak urobili 2-krát okruh okolo Capieho plesa a rozhodli sa pristať a ísť ju hľadať pešo. No pri pristávacom manévri sa prudko zmenil vietor, nastala turbulencia, vrtuľník sa náhle stočil a zavadil zadnou časťou o skalu. Nasledoval 150-metrový pád a výbuch palivových nádrží. Z 9 ľudí na palube prežili len 2, aj to s veľmi ťažkými zraneniami. Správa z nemocnice hovorila, že lekári dúfajú, že Svatopluka niča dajú dokopy, ale Lacovi Janigovi s opuchom mozgu zhoreného na nepoznanie veľa šancí nedávajú. Ale dostali sa z toho obidvaja a dokonca sa obidvaja aj vrátili medzi záchranárov a ďalej lietali aj na vrtuľníku. Hovorili, že keď majú zomrieť, tak jedine ako záchranári. Žijú dodnes, majú cez 70 rokov a zúčastnili sa aj odhalenia pamätníka v Starom Smokovci pri príležitosti 45. výročia od tejto tragédie. No a čo tá turistka? Nakoniec vyšlo najavo, že to nebolo nič vážne, len si vyvrtla členok a sama zišla dole a ešte v ten istý deň sama prišla aj k lekárovi.
Keď záchranári prišli na miesto, ona tam už dávno nebola. Už bola na polceste naspäť, alebo už možno bola aj na hoteli. No išlo tam o to, že sa pošmykla na snehu, vyvrtla si členok a jej spoločník zišiel k Štrbskému plesu a z hotela zavolal záchranárov. Trval na transporte a tvrdil, že nie je schopná ísť ďalej ani s niekoho pomocou. No bohužiaľ aj takýto scenár vie napísať život. Udalosť spred 45 rokov pripomínajú aj tieto trosky záchranárskeho vrtuľníka, ktoré ako pamiatka zostali priamo v Mlynickej doline. Jeden z preživších, Ladislav Janiga, sa z ťažkých zranení a popálenín liečil dlhé mesiace. Ako predčasom priznal, najväčšia rana zostala nielen na tele, ale aj na duši. Mne to každý nám pripomenie moje telo, keď sa obliekam. Tak vidím, čo som zažil a spomínam vždy na svojich kamarátov, ktorí nemali to šťastie tu ostať. Presne o 15:34 sa v Starom Smokovci rozozvučali zvony a na pamiatku obetí tragédie v Mlynickej doline odhalili pamätník z Čiernej Žuly. Pilot Svatopluk Nič poslal kolegom odkaz do neba. Aby se podívali a přáli nám všechno nejlepší a drželi nám místo. Aby ta parta se sešla celá. No a to je všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo. Nech sa vám darí, z hrnca parí a uvidíme sa niekedy na budúce. Hasta la vista.